Zdravím, dá sa tu prosím dať niekde pri vode klobáska s pivkom? Sport. Ne. Sport! Dobre, pokoj. A inak, vám sa nejak páči tá žltá, čo? Nie, prečo? 1 liter, 3 valce, v rade, benzín a takéto s tou vrtulkou. Kolovrátok. Výkon 114 koní a okrúhlých 200 Nm zabalených v žltej. Predná maska V-Motion vynikne v špeciálne v žltej. A 3D LED, ktoré keď hodíš, tak sa vrátia vraj. Váha 1298 kg s otázkou, koľko z toho je v žltej. Výrazná plávajúca strecha má dizajn podľa modelov GTR a Z. Pochopiteľne, ak boli v žltej. Do nádrže vmestíš 46 litrov jemne na žltlej tekutiny, ktorú minieš po 657 kilometroch. Vo vnútri nájdeš horu bezpečnosti v podobe asistentov najvyššej výbavy. C-čka, A-čka aj 12-ku a Audio Bose s 10 reprákmi. Zásadné zistenia z testu sú, že žltá na palubovke nie je plast, ale vážená Alcantara. A že posed za volantom nájdeš hneď a charakterizuješ ho ako niečo medzi športom a hovením. Kufor má 422 litrov a keď si vysklápaš, 1305. Čo je nové? Žltá, ktorá sa vracia a volá ikon, viac palcov, viac digitálu, väčší stredový displej natočený o 8 stupňov viac na vodiča, aby si dočiahol aj na druhý koniec. No tak keby to bolo ešte tak o 74 stupňov viac, tak super by to bolo. A späťák s charakterom tangáčov, je tam imidž a vidíš všetko. Zväčšili schránku a predlžili lakťovku o 2,5 cm. 28. To je dosť. Sme v žltej dynamickej. Zrýchlenie. 11,8, maximálka 180. Vpredu je nezávislý MacPherson, vzadu závislá Torska. Bol som sa pozrieť, nie je žltá. Ale aj ten litrík sa trošku pohrabká dopredu, keď mu pritlačíš. 7-stupňový automat má pádla a názor. Jazdné režimy Eco, Standard a Sport majú spoločný gombík a rozdielný vzťah s plynom. A po indianskom kurze vie Juk aktívne kontrolovať stopy. Výbava N-Sport ponúka čierne 19-ky, ktoré, premyšľam, čím neboli krajšie v žltej. Všade LED, ktoré by nemohli byť v žltej, lebo vyhláška, čierna koža, Alcantara a prešívanie v žltej, ktoré môžu byť v žltej, lebo sú v žltej. Vyhrievané sedadlá Monoform, vyhrievaný volant a vyhrievané čelné sklo v balíku Varm. Cena 27 990. A inak vedel si, že keď sčítaš číslice v cene, tak ti vyjde žltá? Dynamický crossover, ktorý gymnastiku vie, ale potrebuje motor. Moderné auto s aktuálnou mierou elektronickej bezpečnosti a potrebnou mierou osobného exhibicionizmu. Myšlienka na záver v tomto nádhernom sústromí. Ak pozeráš toto video na veľkej a ľúbiš kari, kukni potom dolu a say hello to yellow.